Mala by mať podľa vás každá mestská štvrť alebo obec svoj kultúrny dom? No, asi, ja si myslím, že áno. Myslím si, že áno, mala by mať. A čo by sa mohlo stať, alebo ako by to vyzeralo, keby nemá náhodou? Kde by bol ten mínus? Ľudia by sa nemali kde schádzať a proste tá kultúra by sa tak zanedbala nejaká tej dediny napríklad, že by, ak majú nejaké tradície, nejaké divadelné hry staré v tej dedine a už by sa prestali tradovať a nejak by to proste zaniklo. To už by sa to ďalej nešírilo, no. Vy máte kultúrny dom u vás? Máme kultúrny dom, áno. A je tam viac takých stánkov kultúry? Ani nie. Iba ten kultúrny dom. No ako kultúry, no tak máme tam jabloň, takú starú, storočnú, čo prvý farár vysadil. A je tam nejaký dom farára, ale nejaké také miesto kultúrne, neviem. Tam sa robia kultúrne podujatia v tej jabloni, alebo pri tej jabloni? Ani nie, skorej v tom kultúrnom dome, alebo pred obecným úradom sa ešte robievajú. Takže. Čiže keby kultúrny dom nebol, tak nie je možnosť, kde sa ľudia môžu stretnúť? No, možnosť je, ale tak neviem, či by to bolo kultúrne. Krčma tam je ešte, ale tak to asi nie je veľmi kultúrne miesto, takto, na nejaké intelektuálne posúvanie. A chodíte aj vy do toho kultúrneho domu, či už tu, kde študujete, alebo vo vašom meste? Chodíme vám, áno, do kultúrneho domu. Tak, raz za rok je tam nejaké divadlo, tak sa ideme na to pozrieť s rodinou, takže tak. Ako vnímate, keby trebárs pre budúce generácie, že sú teraz malé deti a vyrastajú v obci, kde ten kultúrny dom nie je, mohlo by im niečo chýbať? Tak môže tá kultúra, no, tak, keď nie je kultúrny dom. Tak mala by mať podľa teba každá mestská časť alebo obec svoj kultúrny dom? Áno, je to dôležité kvôli tomu, aby sa aj ľudia stretávali, aby kultúrne žili, aby to aj tých ľudí nejako zjednotilo, aby sa stretávali. A vy čo robíte vo vašom kultúrnom dome? V našom kultúrnom dome sa stretáva, no hlavne je to slúžiť aj ako volebná miestnosť pre našich obyvateľov. My ako ľudia, keď máme niečo dôležité, ako napríklad som spomínala aj tú vodu, že nemávame a stretávam sa, schôdzuje sa tam. A potom sú tam aj kultúrne podujatia, fašiangy tam sa tam robia, alebo Mikuláš pre deti, karnevály, potom súkromne si to môže občania prenajať na rôzne svadby, oslavy, keď potrebuje. A záhradu, čo máme, je to vlastne také naše jediné detské ihrisko, ktoré tu je, kde sa deti môžu ísť hrať. Naše deti tam každý deň trávia čas, každé popoludne hrávajú tam futbal, majú tam možnosť opekať si, je tam altánok spravený pre ne, pre tie deti. Keby nebola táto možnosť konkrétne Áno. tohto vášho kultúrneho domu, kde by ste sa stretávali? No, asi tu, kde stojíme teraz, lebo iné miesto my na stretávanie tu nemáme. Mali sme tu školu, ktorá slúžila ako klub, by som povedala. Tá sa tiež predala súkromnej osobe, ktorá to nechala celé padnúť, chátra to. Budovu už ani nevidno, čo je taká zarastená. Bývala škola, čo tu bola. Čiže o jeden taký stánok spoločenských akcií a komunity ste prišli? Áno. A už vám zostal len tento jeden? Áno, áno, presne. Už máme len tento kultúrny dom. Mala by mať podľa vás každá mestská štvrť svoj kultúrny dom alebo každá obec? Ja si myslím, záleží ako veľká je tá obec, či by mala na to prostriedky. Pretože ako sme videli v týchto posledných rokoch, bola tá korona, takže neviem, či by sa to oplatilo, ale ináč mala by mať nejakú miestnosť, keď aj nie kultúrny dom, ale niečo také, aby sa tam mohli robiť takéto akcie spoločenské. A keby náhodou dôjde k tomu, že niekde kultúrny dom zrušia, myslíte, že by to chýbalo tým obyvateľom? No ja si myslím, že áno. Aj u nás sme mali však pekný kultúrny dom, ale to tiež padlo. Fabrika padla, všetko spadlo. Myslíte, že aj toto môže mať vplyv trebárs na tú kultúru mladých a to, ako trávia svoj voľný čas? No rozhodne, rozhodne. Bolo tam kino, kadejaké tieto predstavenie, divadlá tam bývali v kultúrnom. A teraz na to, keď sa pozriete, tak by ste zaplakali. Všetko v hroznom stave.
A je podľa vás potrebné organizovať mládež, aby mali nejaký stanok, nejaké miesto, kde sa môžu stretávať? Bolo by to veľmi dobré, keby to bolo. A prečo myslíte? No, že by, ak sa povie, nerobili zle, jednoduchšie povedané. Že predsa tam by sa len sústredili a potom si robili svoju činnosť. Mala by mať podľa teba každá mestská časť alebo obec svoj kultúrny dom? No určite áno, pretože každá mestská časť alebo oblasť sa obyvatelia chcú niekde stretnúť. A vždy sa nedá len vonku na dedine, ako sme to napríklad robili teraz medzi sviatkami, lebo bolo zavreté toto, tak sme si tu spravili taký krásny adventný veniec. A tu sme sa stretávali pri varenom víne, každú nedeľu sme si zapálili sviečku a jedine takto sme sa mali možnosť stretnúť 2 roky, čo bol kultúrny dom zavretý, ale ako náhle ho otvorili, tak už sme to využívali. My napríklad sme mali rodinnú oslavu, prvé sväté príjmanie tam, lebo keď človek má viacej ľudí v rodine, to je jediné miesto, kde sa môžeme všetci stretnúť. A treba, aj predtým sme organizovali aj fašiank tu, no, pre deti karneval, vieš, bola si tu. Ani neviem už, čo všetko mám vymenovať. Pochovávanie, basy, fašiangy, no toto, takéto sme organizovali. A fúr, a tie deti sa stále hrajú v tom parku. Ping-pong chodia hrávať donútra, do kultúrneho. Či deti, či dospelí. Bývali tu turnaje niekedy. Už nie sú. Bola asi zrejme malá účasť. No, myslím si, že každý kultúrny dom, či každá časť by mala mať svoj kultúrny dom. Napríklad veď aj parlament alebo vláda chodí občas rokovať do iných miest na celom Slovensku. Prečo by aj Žarnovický, ten parlament, alebo ako sa to volá, neprišlo rokovať aj sem do kultúrneho napríklad. Alebo do Huty, na Reviské pod Zamčie. Mali by sa prísť všade pozrieť, do každej mestskej časti, aby videli, ako to tu vyzerá, ako tu ľudia žijú. Nie len, keď je stavanie mája raz do roka a hotovo. Nikdy viacej neprídu, len na to stavanie mája. Keby nebol tento kultúrny dom tu, vieš si predstaviť, kde by ste sa ešte takto stretávali, okrem teda tohto námestia, vonku? No, jedine vonku. Alebo takto, čo sme kamaráti, priatelia, tak u niekoho doma. My sa zvykneme občas u nás v garáži, takže vypracujeme auto a tam si sadneme a keď je zima, tak tam si posedíme, keď niečo treba poriešiť medzi nami. Ale bez toho by sme nemali kde. Určite nie. Je tu nejaký priestor, kde by sa dalo postaviť detské ihrisko inde? Myslím si, že nie. Tu hore nie, určite, pretože všade je kopec, hora, lúka. Veľa z toho je súkromný majetok. Nie, že veľa, ale podľa mňa väčšina je súkromný majetok, kde povedzme, tí majitelia nepustia ani deti, ani nikoho. Takže aj na opekanie napríklad využívame tú záhradu, keď chceme spoločnú nejakú opekačku spraviť, lebo, no hovorím, nedá sa tu, na okolí nie. Tam pri teplom pramení ešte, či ak sa to volá, tak tam je taká, ale tam väčšinou je taký humbug a toto, že nič pre deti.